mám pre vás dobrú správu. Práve do mňa dostúpil duch svätý a pošepol mi, aby som vás pozval na pohár. Stojím totiž pred závažným rozhodnutím a chcem si byť istá, či dokážem vypiť svoj kalich horkosti až do dna. Keby ste ma chceli udať, tak tu nebudete sedieť a piť. Ako vidím, ani hlúpi nie ste. Tak o čo vám ide? O čo mi ide? Nemám rada, keď mi niekto lezie do kšeftu a robí zo mňa hlúpaňu. Chcem vedieť, kto ste. Mal som dojem, že viete, kto som. Áno, tak ste falošný farár, šefujete pašerákom, hovoríte si kalich. Ale kto v skutočnosti ste a prečo ste sem prišli? Tak toto vám bohužiaľ nemôžem prezradiť. No, to by som musel porušiť desatoro. Chápeme sa, sestra. Chcete ma zastrašiť? Vôbec nie. Len vás informujem. Vzali ste mi trasy. Mala som dohodu so žandármi o nepašovaní, ktorá teraz padla. Taká pašeracká harcovnička dohaduje sa s takými blbcami. Tých by oblaflo aj malé decko. Keď padla dohoda s tými blbcami, tak môžeme urobiť dohodu my dvaja. Chcem podiel zo zisku. Ale čo? A to na základe čo? S biskupom mám veľmi dobré vzťahy. Určite ma bude počúvať. A okrem toho na fare bývajú dvaja žandári, ktorí netušia, kto je kalich. Zatiaľ. Vydierate ma, aby som vás zobral do kšeftu. To čo chcete spoločne pašovať? Nie. Nikdy sa nespájam s gaunermi, ako ste vy. Chcem 30% zo všetkého, čo dostanete za tovar. A keď nebudem súhlasiť, tak čo, udáte ma? Nie, okrem toho, chcem vás upozorniť, že nie som sama, kto o vás vie. To len v prípade, keby ste sa ma náhodou chceli zbaviť. Stará vydieračka, no. Dobre. Čo mám s vami robiť? Trošku úcty k dáme by nezaškodilo. Ale mám jednu podmienku, ktorá je mimoriadne dôležitá. Nikdy nepašujeme ľudí, zbrane ani drogy. Podceňujete ma. Možno neviem odslúžiť omšu, aby boli ovečky spokojné, ale určite nie som blázon. To dúfam. Pre vaše dobro.